Rozstrihaj. Slámky. Jaj bože! Sorry. No tak troška to len strieľa, ale... Ináč sa to dá úplne ľahko. Však to nakoniec pozbierame, až to náš pomocník bučí. Nezožere? Ale on aj tak... tak musí srať sem tam, takže... Tak máme to všade, viete, musíme to aj zbierať. Rúžové tam je málo. Rúžové má ľúbená farba, takže pridávame. A to isté je od pohára. Povíš, že rúžovú pridávaš, ale dávaš tam žltú. Áno, však a čo? Farboslepý a bez. No tak dobre, to by bolo všetko. Počkaj, ešte som nedostrihal. Tak ty nie, ale ja hej. Tak fajn. Vidíte, je to